Dobrý deň, vítajte pri dnešnom videu. Dnes, ako môžete vidieť, som bez môjho kolegu Lukáša, čiže budem pre vás hovoriť ja sám. Dnes si povieme niečo viacej o minciach slovenského štátu. Predovšetkým preto, lebo častokrát nám chodia do obchodu ľudia, ktorých tie mince zaujímajú. Zbierajú ich, chcú ich skompletizovať. A teda nás napadlo, že s kolegom, že tak dajme nejaké video, natočme niečo a povedzme si viacej o tých minciach. Samozrejme, budem sa snažiť byť stručný, nebudem vás zaťažovať zbytočnými informáciami a rozhodol som sa ho spraviť takým štýlom, že si skúsime podľa mojich osobných skúseností a skúseností, ktorých som získal tuto v obchode, povedať niečo o vzácnosti jednotlivých mincí. No, na úvod si môžeme povedať, že celkovo všetkých ročníkov, ktoré sa vyrazili a druhov minci slovenského štátu, samozrejme nerátame tam, nebudem do toho rátať skúšobné razby, ktoré sú úplne iná kategória minci, tak všeobecne sa ich vyrazilo ročníkov a druhov 22 kusov plus poznáme varianty. S tými variantami je to 26 kusov minci, celková tá sada by ich mala obsahovať 26, samozrejme ide už o rôzne varianty, A také tie najznámejšie varianty mincí slovenského štátu sú predovšetkým 10 koruna z roku 44. Na kaplnke je krížik alebo nie je krížik, to je taká tá bežná varianta. Potom veľmi známa varianta je 20 koruna z 1941, kde je zobrazený svätý Cyril a Metod. Tam zase na tej maličkej kaplnke buď jedno kríž, čo je bežné, alebo dvojkríž, pomerne vzácnejšie. Ešte taká pomerne známa varianta je hrubý dlžeň v 5 korune z roku 1939 v slove národ. A takisto ešte za variantu môžeme považovať 1 korunu 1942, kde je vlastne štvorka otvorená a zatvorená. Aspoň tak je tá varianta známa. Celkovo, čo sa u nás teda razilo za slovenského štátu, začneme postupne, by som chcel hovoriť o tých najdrobnejších minciach, o tých malých nominálov a prejdeme postupne k tým väčším strieborným nominálom. Nebudem sa takisto venovať bankovkám, to je už na samostatnú kapitolu podľa mňa. Najdrobnejšia, najmenšia minca a takisto pomerne vzácna je 5-halierník z roku 1942. Ide o zinkovú mincu. Vzácny je podľa mňa z toho dôvodu, že tých mincí sa zachovalo v krásnom stave pomerne málo. Tento 5-halierník bol razený len v roku 1942 a pomerne vysokom náklade. Ale tým, že sa ich zachovalo také malé množstvo, to je z toho dôvodu, že boli razené zo zinku, tak ide o pomerne vzácnu mincu podľa mňa. Aj keď stále môj osobný názor, a teraz hovorím môj osobný názor, nie že to tak je, že je to nejaký fakt, ale na základe mojich skúseností v numizmatike tvrdím, že nejde o najvzácnejšiu mincu slovenského štátu z tých obehoviek 5-halierník, ani v peknom stave. Ale k tomu si povieme trošku neskôr. Ďalej, poznáme 2 ročníky 10-halierníkov z 39. a 42. Kebyže mám tieto 2 10-halierníky porovnať, že ktorý sa vyskytuje v obehu viacej, po prípade ktorý menej, tak podľa môjho názoru oveľa menej vidím v obehu ročník 42. Samozrejme to neznamená, že je nejaký vzácny, že sa vôbec neobjavuje, ale u nás v obchode to sledujem takým štýlom, že keď vidím 10 ročníkov z 39., 10 kusov minci z 39., tak na tých 10 kusov mi vychádza približne 1 1942. Čiže tam by som povedal, že je trošku vzácnejší oproti 39. Potom ďalej sa razili 20-halierníky, tie sa razili v 2 prevedeniach. Hliníkovom prevedení a tzv. Medenom prevedení. Nie úplne čistej medi, je to určitá zliatina kovu, ale medenej farby, tak pre zjednodušenie to hovorím takto. Čo sa týka 20-halierníkov v hliníkovom prevedení, tak tam podľa môjho názoru a podľa mojich skúseností je najbežnejší ročník 1942. Bavíme sa o hliníkovom prevedení. Čo sa týka ročníku 1943, tak ten je trošku vzácnejší oproti 42. Výskytovo, čo som zaznamenal, že menej sa ich objavuje oproti 42. Čo sa týka už medenej verzii,
tak tam je najbežnejšia 40. Čiže tento ročník v medenej verzii, táto minca, sa razila v 3 ročníkoch. Ide o ročník 1940, 1941 a 1942. Čo sa týka 1940, ide o pomerne bežnú mincu, ktorú kúpite aj v krásnych stavoch do 10 eur určite. Hej. Už čo sa týka 1941, tak ide o vzácnejší ročník, avšak nie úplne raritný. Ten ročník sa dá naozaj zohnať aj v krásnych zberateľských stavoch za pomerne rozumné peniaze stále. A čo sa týka ročníku 1942, tak túto musím povedať, že podľa môjho osobného názoru toto je najvzácnejšia minca slovenského štátu v krásnom zberateľskom stave. Dokazujú nám to aj jednotlivé aukčné výsledky, ktoré ukazujú, že naozaj táto minca v top zberateľskom stave, to nemyslím nejaké poničené alebo prešlé obehom, naozaj myslím UNCčko s razovným leskom v plochách, je podľa môjho názoru najvzácnejšia minca slovenského štátu a vedie ma k tomu aj to, že za celý čas, čo ja robím s numizmatikou, tak mi rukami prešli 3 kusy týchto mincí. Samozrejme, viem o tom, že v niektorých zbierkach sa ich objavuje naozaj veľa, ale celkovo aj čo vidím, čo chodia ľudia s rôznymi zbierkami, tak 42 z minci 20 halierník 1942 v medennom prevedení je podľa môjho osobného názoru najvzácnejšou mincou. Dobre, čo sa týka ďalších nominálov, tak máme tam 50 halierník, ten je znova buď v hliníkovom prevedení, alebo tentokrát nie medenom, ale niklovom prevedení. Pri 50 halierníkoch v hliníkovom prevedení jedna zaujímavosť podľa mňa, to, že 43 ročník je pomerne bežný, hej, druhý ročník je 44, ten už je vzácnejší. Ale tu nasledujem, že nájsť či už 43 alebo 44 ročník naozaj, že v krásnom zberateľskom stave, to znamená nejaké UNCčko veľmi pekné, tam je to ťažké. Tam je to skutočne ťažké. Tu sa naozaj objavujú z týchto ročníkov väčšina mincí, ktoré prejdú, sú naozaj, že prejdené obehom, škaredé, s rýhami a podobne. Čiže tu nás si dovolím tvrdiť, že nájsť akýkoľvek krásny stav, naozaj, že krásny, je celkom vzácnosť. Obzvlášť pokiaľ ide o 44, pretože to je už celkovo už vzácnejší ročník. Čo sa týka niklového prevedenia tohto 50 halierníku, tak vzácnejší je 1940. To je všeobecne každému známe. Mám za to, že aj v peknom stave týchto ročníkov z 1940-50 halierníku sa dá nájsť pomerne dosť. Vzhľadom na to, aké ceny dosahuje, aj keď tvrdím, áno, je to vzácna minca, je naozaj, keď to porovnáme so 41, čo je ten najbežnejší, tak tá vzácnosť tam je. Ale oproti napríklad krásnemu 5 halierníku zo 42. alebo krásnemu 20 halierníku medennom prevedení zo 42. je tento 50 halierník trošku bežnejší. Aj keď stále ide o vzácnu mincu. Čo sa týka jednokorún, prechádzame k jednokorunám, tie sa razili v rokoch 1940, 1941, 42, 44 a 45. 40 a 41 patria medzi naozaj bežné ročníky. Aj v pekných stavoch sa dajú zohnať. Takisto aj 42. Len tu by som povedal, že pri 42. ročníku existuje varianta, ktorú sme spomínali na začiatku, takzvaná otvorená a zatvorená štvorka. Veľa katalógov numizmatických uvádza, že obidve varianty sú pomerne bežné. Ja si osobne myslím, že tá bežná je otvorená štvorka a pri zatvorenej štvorke je to trošku vzácnejšie. Naozaj výskytovo mne sa zdá, že ich je menej. Ale takisto tvrdím, nehovorím fakt, hovorím z mojich osobných skúseností, čiže môžem sa kľudne mýliť. Ale myslím si, že 42 s otvorenou štvorkou s otvorenou štvorkou je bežná, zatvorená štvorka je mierne vzácnejšia. Čo sa týka najvzácnejšej jednokoruny, tak je to samozrejme ročník 1944 a stále sa v obehu dajú nájsť pekné kusy aj za dobré peniaze podľa mňa. A takisto nájdete aj pár kúskov UNC stále dostupných. Takže je to vzácny ročník, je právom vzácny, naozaj sa ich vyskytuje najmenej z tých jednokorún
ale takisto tvrdím, s porovnaním s krásnym 5-halierníkom 42. ročníku alebo 20-halierníkom v medennom prevedení zo 42. je tá minca bežnejšia. Hej. Posledný ročník 1 koruny je zo 45. Je trošku lepší ročník, ale v zásade sa podľa mňa objavuje pomerne často. Ale tá cena je u neho pomerne bežná, čiže tá minca sa dá do 20 eur zohnať, čo je primeraná hodnota danej mince. Potom posledná niklová minca je vlastne 5 koruna z 39. Na prednej strane je zobrazený Andrej Hlinka a vzadu je slovenský štátny znak. Razila sa len teda v jednom ročníku z 39. Poznáme tam dve varianty, takzvaný hrubý a tenký dlžeň v slove národ. Tuto tvrdím, že obe varianty sú podľa môjho názoru rovnako cenené. Celkovo minca v krásnom zberateľskom stave do 10 eur sa dá zohnať. A obe tie varianty sú podľa môjho názoru na rovnakej cenovej úrovni. Prejdeme postupne k strieborným minciam, takže prvou najmenšou striebornou mincou razenou za slovenského štátu boli 10 koruny s pribinom. Tam takisto poznáme dve varianty s tým, že minca sa razila len v roku 1944 a varianta je tam, ako som už spomenul, bez krížiku na kaplnke alebo s krížikom na kaplnke. Všeobecne katalógy uvádzajú, že bez krížiku na kaplnke je tá minca vzácnejšia, avšak podľa výskytu by som povedal, že je to 1:1, že sa mi zdá, že to je tak, nájdete aj tých tak pomerne rovnako, aj keď stále sa cenovo odlišuje o pár eur naviac, tá, kde ten krížik nie je, že je trošku vzácnejšia, no osobne si myslím, že časom sa to vyrovná a tie mince budú rovnako cenené. Hej. Čo sa týka ďalšej striebornej mince, tak to je 20 koruna, tie sa razili v dvoch prevedeniach. Prvé prevedenie sa razilo v 39. Je tam zobrazený Jozef Tiso, prezident slovenského štátu. Táto minca sa radí pomerne medzi také vzácnejšie tieto strieborné razby, avšak ešte pred pár rokmi sa tá minca naozaj dala zháňať za 20 eur, dá sa povedať. Pred 3-4 rokmi ste ju dokázali zohnať za 20-25 eur. Dnes tá minca, jej reálna hodnota podľa môjho osobného názoru sa pohybuje niekde okolo 70 až 80 eur. Je možné, že nejaký naozaj nádherný stav v UNC sa dá hodnotiť aj viacej, avšak či je tá cena primeraná tej mince je druhá otázka a myslím si, že šťastí aj áno. Hej. Ten výskyt tých mincí akože je ich pomerne dosť, ale keď to porovnám s ostatnými striebornými razbami, tak taká 50 koruna z 1944 s Tisom je asi najbežnejšia strieborná minca slovenského štátu. A tá 20 koruna sa naozaj z 39. objavuje trošku menej. Ďalšia verzia 20 koruny slovenského štátu je tá z roku 1941. Tam je zobrazený svätý Cyril a Metod. Oficiálne sú tam známe vlastne jedna varianta, dá sa povedať dve varianty, aby som bol presný. Jedna s dvojkrížom na kaplnke a jedna s jednokrížom na kaplnke. Ten dvojkríž na kaplnke, dá sa povedať, že je pomerne vzácny, predáva sa tak medzi okolo 150, v krásnych stavoch si ho viem predstaviť aj do 200 eur, ale naozaj musí ísť o UNC stav, ktorý nebol ani v obehu. To sa tam objavuje a takisto je zaraditeľný do tej zberateľskej sady slovenského štátu. Čo sa týka toho bežného, tej bežnej 20 koruny, tak tá je štandardná, objavuje sa pomerne často. Ešte je známa varianta 20 koruny s magnetickým jadrom, že ju reálne dvihne magnet, tú mincu. Sám som mal niekoľko tých magnetických 20 korún v ruke, doslova asi 2-3 kusy dá sa povedať. A podľa môjho osobného názoru sa ich objavuje oveľa menej ako dvojkrížov, ako varianty s dvojkrížom. Avšak v katalógoch tá varianta sa ešte moc nespomína, už sú nejaké známe aukčné výsledky tej mince, ale všeobecne je ich podľa môjho osobného názoru oveľa menej ako dvojkrížov. Dvojkrížov sa objavuje viacej, proste ako magnetických 20 korún. Už som počul aj o jednej
20 koruniek, ktorá bola magnetická, dokonca mala aj variantu dvojkríž. To si osobne myslím, že môže byť pekná zaujímavosť. A odporúčal by som ju držať v zbierke. No a poslednou striebornou mincou slovenského štátu je už spomínaná 50 koruna z 1944 s vyobrazením Jozefa Tisu, prezidenta slovenského štátu. Táto minca je naozaj bežná, bolo jej vyrazených skutočne veľké množstvo. Jej cena aj v peknom stave nie je viacej ako 25 eur. Reálne v pekných stavoch sa tá minca dá zohnať za 20 eur. A je to pekná investícia do striebra. Takže toľko, čo som spomenul k slovenskému štátu. Dúfam, že vám toto video k niečomu pomohlo. Pri ďalšom videu už budem spolu s mojím kolegom Lukášom. A ešte možno na záver. Veľa ľudí, ako som povedal na začiatku, sa snaží zozbierať kompletnú sadu mincí slovenského štátu. Je to pekné, určite sa to oplatí zozbierať, ale dávajte si hlavne pozor, lebo ide o moderné mince. O to, aby boli čo najlepších stavoch. Hej. Neberte tam mince, aj keby boli nejak extra lacné, ale aby boli nejaké zničené. Lebo do budúcna, keby ste tú zbierku chceli kedykoľvek predať, tie krásne zberateľské stavy sa vám veľmi rýchlo predajú. A kdežto kebyže máte tú sadu poskladanú, aj tie vzácne ročníky v hrozných zberateľských stavoch, to znamená 2-2 a podobne, so škrabancami, s veľkými rýhami, tie mince sa naozaj ťažko predávajú. Radšej si počkajte, pošetrite peniaze, kúpte ten, keď je dostupný nejaký vzácny ročník naozaj v peknom stave a budete mať radosť aj z tej zbierky. To mi verte, že keď je to v peknom stave, tak tá radosť tam je. A ešte si dajte prosím pozor, už sme zachytili s kolegom nejaké kópie 5 halierníkov z 1942, zatiaľ sa dajú veľmi ľahko rozpoznávať, takže sú bezdĺžňa a podobne, je na množstvo internetových fór o nich hovorí, takže sú aj nejaké články, kde sa už o nich písalo. Len si treba dať pozor, odvážiť si mincu, pozrieť si, a keď ste si není istí tou pravosťou, skúste sa poradiť s nejakým odborníkom. Dať mu ju skontrolovať, nech vám to pozrie. Bežne to firmy poskytujú takéto niečo zatiaľ zdarma, takže to treba využiť. Ďakujem vám za pozornosť, dúfam, že vám toto video k niečomu pomohlo a vidíme sa pri ďalšom.